Ciao, Kane, hat Fortnite. Ciao. Andare di gift. Si mette gatto. Yes. Any zot? Kanta riski. Ne vem, ovo to jak pođe bas. Okej. Ja bi sam išio... Ma... Gdje je to? Vlazi, vlake. Ida, prosti. Ljudi, a ovdje bude nas napati za zvukovo. No. Idem je lazy, ali vidite ovo. Ovo vidite ovo. Okej. Kaj tu bude, koliko? Gdje se lajkao, natočimo ljavaški par? O. Ola. Mogli bi želeć vino. Tijeko sezon je imam asi 3. Tak pre videjko. Pome na ten dodom, tam je že vre bunker čista. No ale, on nama nahodni spavn. Tak ja vem, ide tam jeden typek. Tu tam, jedno duo. By sme mohli vypať, to bunker tam vyutiť. Ja idem na ten žltý dom. Dobre, tak ja viem za tebu. Akože za tebu, za ten dom. No ale... Ale počkaj, bunker čistá by mala byť... Je tam ten typek. A idem sem. Je tam bunker čistá. Čo ti padlo? Ja tam nejsem. Daj som dva bigy už. Modrá pampa. Mám tu Victory má rúznúť. Big Shield. Ja mám dva digitek. Čo si na to? Nok. Zajem 600 rúz. Co sa? Dobre, nosili. To je fajtíš? Ne, týpek mi tu landol vedľa mňa. Má raketomet. To ešte na domov česká. Poď svoje, máš tu biga. Nie sú typce. To ja ti ho tam... Poďme za tebe. Jeden ok. Mal raketomet. Pojdem na hajklovku. Ne, je tu dvoje jedno pri mne. Žiňam. Tu mám ešte jedného typka. Mám bočeho. To je dobré. A že jedno dvoje sa mi dá. No, ale jedného som okolo. Je tam raz. Pod schodom je. Tam tenky. Ale on dostal do bielých, takže má low. Mám prebutnúť. Ešte tu bol jeden. Lobby.
ťažkým sa dohyboval na kolo, lebo... No idem si nahoj do vlaky, víš? Nemáš metky? Nemám, aha, dobro. Ja mám dokres do jeden náboj. Ja tam už nevidím na to posledný slot, ja tam mám klávesnicu. Tu kameru tam mám. Mám dokres do jeden náboj. Daj mi pošť náboj. Tu máš. Ide sem týpek. Chcem ho vypnúť, ale to neviem, ne? Kde je? Neviem, poď, mal som tu ona. Tu je vňa. Kroky, hneď tam je. Teda to idem vypnúť ja, ale keď ma zabije, tak... Nemá už zbraň vôbec, boti. Tento bude dead, on sa bojí. A tri? Tvery, no. Ty si toho tvoho zabil? To bol bot. Nice. To bola tá kýli sa tie ráce ustále. Tak mi padlo. Revolver. Ja s revolverom mám zlý aim. Nemáš náboje, ja mám do pumpy 0 a do SMGčka 1, do luku 1. Čak tu máš, ja som ti sem dával. Nes. Ja mám dobrý ujem, ako to budem ešte akože je dole. To je nejaké mechanika, ale... Keď to ešte je prima, alebo... Netreba. No a hodili by sa mi náboj do pumpu, kde si to? Tam som ti značí. V tom obchode. Áno. Už si bol pranie? Ty máš 6 kg, to jak si vidíš, ja mám 2 len. Jo, ten na landing bol jen 3 dlo. Tak víš, že máš 6 kg. Máš ty náboje. Keď otvoríš mapu, tak ti to tam ukáže. Ja mám 2. To mám 2. Ja nejdem o akú na kili. Jaj. Ja by ten nabol do plánu. Tam ešte nemám vodičák. To si týp, čo to bolo? No, tam je týpek. 121. Dvacet. Jeden tam, dobre. У меня. Смотри. Значит, что, мам, не можешь ракеты? Был там с ним злаки ракеты. Ну, я же мой брал. Что ты мне выкрафти жемку? Ну, давай же. Я вам... Я не мам никого с вами скрепи. Ты можешь скрепи. Na 20 ľudí je jaká zóna, veľká, ne? No. A idem vylúčiť si oné, áno, bok si oba. Oné, challenge je.
A vieš, koľko hodín? Je to 30. Potom daj do popiska aj môj kanál. Krásne. Keď to víš. Neviem. No neviem, kto ti robil zlý pásko. Čo? A kto ti robil zlý pásko? Tak si ja, tak nejdeme podľa videa, no. Čo, nič mám do okopené. Koľko máš? Toto tu je najvedľúčené, to boli boti. Neviem sa veriť, či by tu bol, že by som nikto nepadal. Možno som padali a sa to vyčinili a... Ty kokos, chlapík šiel za sebou. Berem. Čo? Chlapík šiel vedľa seba, to máš. Je, ale aj miničko. Čo sa povedal skôr, ešte. A ty rakety nemáš? Ja mám dve. Mám. Potom keď bude endzone, vím, to môžeme vypáliť. Komu to ľúči, je to nevylúčené. A beriem bandáže. Čakaj. To je hore. Dáš bola keď aj stream? No, môžem. Keď budem mať viac úplne. To nazdílam. Každý dá sať. Máš mechanika alebo? Mechanika nemám. 16 ľudí, veľká zóna je na 16 ľudí. Toto je vôbec nevedúčené. Ja som diečka, asi nebudem brať. Dobre, naši laky, oni, laky, hýl. Poďme sa rifnúť. Dúfam, ale nikto tu není. Dečšie. Čo je oni? Strelba. Tu je hore strelba. Ty chodíš tým autom? No. Ešte ty skrepy idem pobrať. Ja mám dva, aspoň aby M-ku som si spravil. Spal do 20. Mladý sme to zlom. Koľko máš matra? Kašli mi na nich. Ja mám dokopy koľko? 500, 600? Tak odáko. On ma už spasal, to ma najedal. Poďme sa rifnúť do zóny, však koľko máš koľko? Ja mám 3800. Ja mám 4000. Lebo ja teraz robím si čo inže, kolec tvár. No. Takže si si mal počkať na mňa, to by ďalo byť von. Kaj, kaj. Ja? Ma napadlo. No som tam. Keď ty corner. Poďme do koty corner. Tam je veľa palet. No. Bude nevylúčené zase. No jasno. Palety. Úplne nevylúčená. Ja som išiel sem. Tam je to ešte taký malý baráčik a... Minulé som tam mal dva legendárne cesty. No! Legendárne cesta, hovorím. Ja už mám tu metro. Čo? Modrenka. Nice. Idem pre tú legendárnu cestu. Ja mám tri big shieldy. Po tri big shieldy. Tuto je. Juro, čo mám zebrať? Cielové SMGčka alebo zlatý raketomer, lebo tak...
to viem, máš rakety, ja... tak rakety máš. Mám dve rakety. Do SMGčka mám 150 nádorov. Máš mechanika aparty. Typci idú. Idú ku mne typci, poď sem. Ale... Idem, no. A chcel som si vykrasiť modrú pampu. Ja som to som dostanem. To koľko ma zlaté? Počkaj. Na dve strany. Idem. Z každej strany jedem. Á, nevadí. Som tam celý, z jedného auta má papuču. Abo, ja by som sa radšej zakempil, lebo zas... Musím sa držať spolu. Majú spasa, hovoríš? Nemajú, tí to nemajú. Ja budem asi radšej kempil, lebo... A však táto detka upgradeuje, ne? Ale sa dôbol. Máš 4000. Mám to kútek. Ja aj keď mám zlatú pampu a umriem a potom si. Ja som môžem upgradeniť za tý ono, nechám sa. A to? Už doma. Otvára pustky. Tak, 60 HP. To bolo by... No, štvrtý sme boli zvolené. Dal by som ešte na chvíľu kreatívu. Abo. Chceš? Zdravím. Kam v lobby? Už idem do lobby. No daj ten gif, čo som si dal. Počkaj, som mi to načítala. No. Gif, počkaj. Ten... Ešte je veľmi dobré, jubilation. Ja som si chcel kúpiť buď... Ale už nemám na ten skin ani na tú sekeru, ale však... Neviem. Dobre ľudia, tu by sme si to ukončili. Keď sa vám videjku páčilo, môžete dať like. Za koľko? Za 5 alebo 10 lajkov natočíme špeciál, alebo teda za 10. Druhý part. Tak čaute.